Noc v Bermudách bola polnoc. Dan, Dominik a Kamil sa rozhodli zahrať si Free Fire, ako to robili vždy, keď mali trochu času. Tentokrát si zvolili mapu Bermuda a dohodli sa, že si dajú pár hier, kým pôjdu spať. Dan vytvoril tím a pozval ostatných, no keď Dominik klikol na pripojiť sa, jeho hra zamrzla. Haló, chalani, čo sa deje? Moja hra štrajkuje, zamrmlal Dominik do mikrofónu. To bude len lak, odpovedal Kamil. Počkaj, ideme ďalej. Nakoniec sa hra všetkým načítala, ale niečo nebolo v poriadku. Bermuda bola úplne tmavá, osvetľovali ju len slabé červené svetlá na obzore. Vietor sa ozýval v slúchadlách, ako by niekto vzdychal. Na minimape neboli označené žiadne miesta ani hráči. Toto je čo za mod? Spýtal sa Dan. Netuším, odpovedal Kamil. Možno nejaký nový event? Hra poslala všetkým trom správu na obrazovku. Prežite noc. Ak nie, zostanete tu navždy. To má byť vtip? Zasmial sa Dominik nervózne. Nie je to vtip, zašepkal hlas v ich slúchadlách. Nebol to hlas ani jedného z nich. Chalani začali hrať. Rozdelili sa, aby si rýchlo nazbierali výbavu. Dominik našiel M4A1 príľbu, Kamil našiel granátomet a Dan mal len mačetu. Keď sa všetci stretli pri Clock Tower, zdalo sa, že na mape sú sami, ale zvuky krokov a šepoty ich sledovali všade, kam sa pohli. Zrazu sa Dominik zastavil. Vidíte toho hráča tam vzadu? Ukázal na vzdialený kopec. Postava stála nehybne, oblečená v čiernom plášti s červenými očami žiariacimi cez tmu. To je len bot asi, zamrmlal Dan, no sám tomu neveril. Postava sa pohla. Rýchlo a neprirodzene. Chalani začali strieľať, no guľky postavou len prešli, ako by tam ani nebola. Bežte, zakričal Kamil a všetci traja sa rozutekali na opačné strany. Záhadná postava ich prenasledovala. Objavovala sa z ničoho nič, vždy bližšie. Danovi zrazu mobil zamrzol a na obrazovke sa objavil krvavý text. Jeden z vás tu zostane. Chalani, hra mi zamrzla, čo sa deje, kričal, no žiadna odpoveď neprišla. Dominik a Kamil sa medzi tým stretli pri Factory. Pokúsili sa hru opustiť, ale tlačidlo na odhlásenie zmizlo. Obaja videli, ako Danova postava padla na zem, ako by ju zasiahol neviditeľný projektil. To? Nie je možné, zašepkal Kamil. Dominik sa otočil a za Kamila chrbtom uvidel postavu s kapucňou a červenými očami. Kamil, za tebou, kričal, no bolo neskoro. Postava Kamila chytila a obaja zmizli v tme. Zostával už len Dominik. Jeho obrazovka zhasla, ale z mobilu sa ozval hlas. Prežij, ak chceš odísť, ale najskôr musíš obetovať. Dominik začal bežať smerom k hangáru. Keď tam dorazil, na zemi ležal jeho vlastný tieň, pohybujúci sa opačným smerom. Nad ním sa objavil text. Si ďalší. Taktu je pokračovanie, kde sa Dan a Kamil vrátia, aby spolu s Dominikom porazili temnotu. Dominik sa už takmer vzdal, keď ho obklopila tma a postava s červenými očami sa priblížila. Zrazu však mobil v jeho ruke opäť ožil. Na obrazovke sa objavil text. Tím sa vrátil. Nezostaneš sám. Pred Dominikom sa zjavili digitálne avatary Dana a Kamila. Chalani, vy ste späť? Kričal s nádejou. Nevzdali sme to dom, odpovedal Dan. Niečo nás vtiahlo do tejto temnej mapy, ale nezlomilo nás to. Máme plán, povedal Kamil a vyťahol zbraň, ktorú nikdy predtým v hre nevideli. Žiarivú kušu, ktorá vyzerala ako z iného sveta. Tá vec, ktorá nás prenasleduje, je slabá vo svetle, vysvetlil Kamil. Musíme ju zahnať, ale musíme držať spolu. Postava s červenými očami vydala hlboký rév, ktorý otriasol celou mapou. Zem pod nimi začala praskať a temnota ich chcela pohltiť. Do boja! Zakričal Dan a spolu s Dominikom a Kamilom začali strieľať do postavy. Aj keď ich náboje nemali veľký účinok, Kamilova kuša vytvorila záblesky svetla, ktoré zlo oslabilo. Postava sa začala rozpadávať, no neskôr, ako k ním natiahla ruku. Nikdy neuniknete, zakričala, no Dominik mal posledný trik. Zo svojho batohu vytiahol granát so svetelným efektom, ktorý našiel pri hangári. Toto je za všetko, čo si nám urobil. Zakričal a hodil granát priamo na postavu. Svetlo explodovalo a naplnilo celú mapu. Postava vydala posledný krik a zmizla v dymovej sile. Keď sa svetlo rozplynulo, chalani zistili, že sa ocitli na normálnej Bermude, so všetkým tako má byť. Zvuky prírody a normálnej hry sa vrátili. Fúha, to bolo tesné, vydýchol Kamil. Už nikdy nebudem hrať Free Fire o polnoci, zažartoval Dan. Dominik sa len zasmial. Toto budeme rozprávať ešte roky. Všetci traja opustili hru a tentoraz obrazovka nezamrzla. Hra bola opäť normálna, ale niekde v hlbokých zákutiach systému sa zjavilo varovanie. Zlo nikdy nespí. Stretneme sa znova.